Moje meno je Gabriela Čubová a chcem vás privítať pri počúvaní epizódy podcastu Manuál pre nedokonalých rodičov. V podcaste pre rodičov, ktorí nechcú byť dokonalí, len prítomní v živote svojich detí. Rozprávame sa odborne, s humorom, ale hlavne s nadhľadom, ako prežiť školské roky svojich detí. Vítam vás pri premiére podcastu Manuál pre nedokonalých rodičov a ja som si dovolila pozvať tých najbližších spolupracovníkov. A sú to moji kolegovia, ktorí spolu so mnou pracujú v Life Academy. Vedieme spolu 3 školy. Moje meno je Gabriela Čubová a nech sa vám oni predstavia teraz sami. Moje meno je Vladimíra Chovanová a som v materskej škole zástupkyňa. Áno. Ja sa volám Robert Mitník a som zástupca pre základnú školu. Ja som Soňa Svienta a som riaditeľka spojenej školy, ktorej je gymnázium a základná škola. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem hlavne, že ste prijali moje pozvanie, pretože tieto podcasty by mali byť určené pre všetkých rodičov. Nie len pre rodičov Life Academy, v ktorej pracujeme, ale chcem, aby ste tu dnes rozprávali ako tí odborníci, ktorí majú svoje skúsenosti, ktorí sú v materskej škole, základnej škole, ale aj v gymnáziu a možno ako pomôcť nám nedokonalým rodičom, lebo ja som tiež asi nedokonalý rodič, ako zvládnuť a prežiť školské roky. A dnes to konkrétne bude o tom, aby sme sa rozprávali trošku o mýtuse. Soni, ty si slovenčinárka, je to správne slovo? O mýte. O mýte. Ako Mitníková. Ako mýtníková, OK. Takže o mýte, o prísnej škole a prečo deti benefitujú v bezpečnom prostredí a nie v prostredí strachu. Tak poďme sa rozprávať o tom, ako by to mohlo fungovať, aby tie deti v tej škole sa cítili prijaté, aby sa cítili fajn, ale nie je trošku na zváženie, že či nepotrebujú, aby tá škola bola náročná, prísna, aby náhodou to moje dieťa sa potom v tom živote nestratilo? Skúste rozprávať, ako to máme my v Life Academy. Vlaďka, ty premýšľaj nad materskou školou, začneme tebou. No, premýšľam. Myslím si, že pre deti v materskej škole je dôležité, ak prichádzajú z domáceho prostredia, aby sa cítili hlavne bezpečne, prijaté, akékoľvek sú, aj so všetkými svojimi chybami, so svojím správaním, možno nedokonalým. A asi nepotrebujú ani nejakú prísnosť, skôr nejaké hranice, lebo deti majú radi, ak idú v nejakom režime, ak sa opakujú tie veci, ak vedia, do čoho idú, čo ich čaká, čo ich bude čakať, čo nasleduje a vtedy sa asi uvoľnia najviac a vedia potom spolupracovať. Takže tá tvoja skúsenosť je, že určiť im nejaké hranice, aby vedeli, že čo je áno, čo je pripustné, čo nie. Zase nenechať ich benevolentne, nech skáču, bijú sa, behajú bez zmyslu, ale nech vedia, že čo sa od nich očakáva, čo ich čaká, ale dá sa to povedať aj jemne, milo, nejak tak, aby to vedeli prijať. Takže ty v zásade hovoríš, Vlaďka, to, že tá materská škola, ak chce teda fungovať, podľa teba má mať svoje hranice, ale má mať aj nejaký priestor na rozvoj toho dieťaťa ako nejakú jeho osobnosť. Áno, presne. No a ak to je takto základnej, predpokladám, Robko, že ty budeš hovoriť o veľmi podobnom v základke. Je veľmi dobré, že máme tieto 3 školy v jednom, pretože títo škôlkári väčšine prídu ku nám na základnú školu, kde sú veci podobné a už títo naši škôlkári, keď prídu do prvého ročníka, už niektoré veci vedia, ako to chodí, a tí druhí, ktorí prídu z iného prostredia, tak sa to veľmi rýchlo naučia. Ale je naozaj dôležité, aby boli nastavené pravidlá, aby boli nastavené určité postupy. A vlastne už naozaj v tom prvom ročníku v priebehu septembra, oktobra tie decká už fungujú pod samozrejme profesionálmi, myslím tým naše pani učiteľky, ktoré vedia presne, ako na nich a ako im dopriať to bezpečie, aby sa naozaj cítili neohrozene.
Hovoríš tiež o pravidlách, ale myslíš, že tie pravidlá má mať škola, alebo má to mať rodina a dieťa by už malo prichádzať s nejakými zažitými pravidlami z rodiny? Nie je to vždy tak, ale o tých pravidlách, ktoré máme v škole vie samozrejme aj rodič a možno tie pravidlá potom dodržuje aj doma, aby to dieťa fakt malo to prostredie také, ako má doma, také isté aj v škole. A to by bolo ideálne. Ja sama som mamou a viem, že tie moje pravidlá domáce niekedy prísnejšie ako tie školské. Ale treba si uvedomiť, že koľko dieťa trávi času v škole. Že naozaj je to dosť veľká časť dňa. To je pravda. Že naozaj, ak tie deti k nám prichádzajú, či už o 7 ráno, do škôlky ešte skôr. O 7. Po 7 a niekedy musia byť, alebo chcú do 5. Tak naozaj bavíme sa o 10 hodinách z dňa dieťaťa. A potom je pekné, že príde dieťa domov a povie, že my to ale v škole robíme. A moja pani učiteľka podala tak. Lebo moja pani učiteľka má stále. Moja pani učiteľka má stále pravdu. Vtipná je situácia, keď ja moju dceru v našej škole učím a minule ma tak pekne konfrontovala mňa so sebou samou, lebo na hodinách samozrejme im rozprávam, aké je dôležité, aby robili chyby, aby sa mýlili, pretože z nich sa vedia naučiť a práve chyba je príležitosť posúvať sa vpred. A doma keď si nejakú nacvičovala prezentáciu a bola som už nervózna z toho, že to nevie povedať súvisle, tak ako si to ja predstavujem, tak mi povedala, ale veď ty si povedala v škole, že máme robiť chyby. No tak ťažko sa z toho, tak som povedala, doma som mama, v škole som učiteľ a neplatí to. A povedz to potom pani učiteľke. A povedz mi to v škole. Sťažujú sa v škole. No, to asi by to takto malo byť. Soni, čo ty si myslíš o tom, aká je dobrá stredná škola? Ty máš skúsenosť s gymnáziom? Ja trošku ešte nadviažem na Roba. Za mňa je veľmi dôležité, že tí starší žiaci, ktorí sú už na 2. stupni, si tie pravidlá robia spolu s učiteľmi. Áno. A u stredoškolákov je zase dôležitý spôsob, ako k tomu pristúpi triedny učiteľ, pretože pravidlá nemôžu byť o tom, že to nadiktuje niekto, s pravidlami má súhlasiť ten, kto ich má dodržiavať. Čiže aj stredoškoláci vedia, že prvé hodiny sú vždy venované tomu, že sa robí v triedách dohoda, ktoré je dohodnuté, ako to bude fungovať, že s učiteľom spolu robia pravidlá, na ktorých sa tiež dohodnú, že ich budú dodržiavať a ak nebudú, čo sa bude diať. Pretože tak, ako hovoríš, nie všetky pravidlá vždy výjdu. Niekedy to pravidlo je pripravené, ale k nemu sa treba vrátiť, lebo niekedy aj učiteľ a niekedy aj študenti zistia, že takto to nefunguje. A asi to nezblázniť sa funguje asi aj v tomto prípade, pretože naozaj škola by mala byť živý organizmus. A Vlaďka, aj v škôlke máte pravidlá? Aj v škôlke máme pravidlá, máme dohody, ktoré si vlastne na začiatku školského roka každá trieda utvára svoju dohodu so svojimi deťmi. V podstate sa tam asi vo väčšine prípadov opakujú, aký hlas používame v triede, aby sme mali krátky hlas, aby sme nekričali po sebe, keď si chceme niečo povedať, aby sme sa navzájom počúvali. Máme tam pre bezpečnosť, aby sme nebehali, že sa vybeháme von, keď ideme. A tie dohody, alebo aj postupy, keď odchádzame z triedy, že si hračky upratujeme po sebe, sa snažíme dodržiavať. Každý deň sa k tomu vraciame, máme to vyvesené, čiže deti to vidia. Dobre na tom je, že už sa aj navzájom vedia upozorniť, čiže vždy sú v triede, vždy v každej triede sú nejaké deti, ktoré dbajú na to, aby sa pravidlá dodržiavali. A upozorňujú potom možno aj tých, že už tá pani učiteľka je tam už len taký facilitátor a ona už len sleduje, že čo sa deje a vlastne deti si to vedia aj medzi sebou, ukážu si na nástenku, že pozri, ale tu máš, že takto to my nerobíme. Takže áno, aj od škôlky už začíname s tým. Mne sa veľmi páči, že prepájaš slova dohoda a pravidlá. Lebo niekedy to slovo pravidlo môže zaznievať trošku tak, že je to príkaz, alebo je to niečo striktné, ale my aj žijeme v niektorých situáciách, napríklad pravidlo pravej ruky, keď ideme na cestu,
ale vnímať to, že to pravidlo prináša nejaký benefit pre všetkých. A pravdou je áno, že ja vidím na všetkých 3 typoch našich škôl, že tie pravidlá dohody sú súčasťou aj vizuálu tej školy a fungujú. Fungujú, pomáhajú. A doplním Vlaďku s tým krátkým hlasom. Ja stále prizvukujem aj pani učiteľkám, na deti nekričíme, šepkáme sa, je to strašidelnejšie. Ešte ja možno doplním jednu vetu, že je fajn počuť aj rodičov. Ja mám aj v rodine rodičov, ktorí majú v našej škole deti. A keď doma používajú pojmy, že používaj krátky hlas, veď vieš, aký je krátky hlas. Je to super počuť aj na chodbách v škole, aj keď deti medzi sebou to už používajú tieto pojmy. A je to súčasťou neohrozeného prostredia a myslím si, že toto je veľmi dôležitá vec, aby sa bezpečne deti v škole. Nám sa aj veľakrát stalo, že rodičia prišli s tým, že to ste tak super zaviedli v triede, my to máme tiež už doma a naozaj to funguje, že oni potom idú podľa toho, že si kreslili si, že tri postupy, že keď predtým, ako ideme spať, tak najskôr odložíme hračky, potom sa umieme a potom čítame rozprávku a nakreslili si to a stále sa k tomu vracali. To dieťa sa vlastne s tým stotožnilo, že je to tak a je to oveľa pokojnejšie, ako keď zrazu začne kričať mama a do postele rýchlo, toto naháňajú sa potom a tak to vidí, že takto to ide za sebou a zvykne si na to a potom to funguje. To, čo si povedal, že tie deti si tie pravidla potom prenášajú domov a učíme nie dokonalých. Ale aj tí nedokonalí rodičia nás veľa učia a tak vzájomne myslím, že to môže fungovať, lebo naozaj tie pravidlá to sú dohody naše, aby to fungovalo. Ja ako učiteľ poviem, že aj pre mňa ako pre učiteľa mi to uľahčí veľmi moju prácu, že nemusím upozorňovať niekoľkokrát stále na tú istú vec a hlavne to nevytáča tak tie deti, lebo neviem ako vy, ale ja mám skúsenosť, že keď začneme hovoriť nebež, tak aj vo mne to robí takéto, že aspoň pobehnem. A just, a keď to pravidlo funguje ako nejaký vizuál, ako to, že idem na cestu a idem vždy na tú pravú stranu cesty a nemusí tam stať stále policajt, ktorý mi povie, nezabudni ísť po pravej strane, tak ma to tak nevytáča asi a je to pre mňa úplne v poriadku, že to používam. A všetko sa to ukáže možno, keď začíname týmito pravidlami, dohodami od škôlky cez prvý stupeň, cez druhý stupeň. Ak sa nám stane, čo sa nám aj stáva, že príde ku nám dieťa z inej školy prestupom, tak vidíme ten rozdiel. Áno, že je to druhé dieťa z inej školy, kým sa adaptuje a kým zrazu začne vnímať všetko, ako fungujeme, tak to trvá možno individuálne, ale tak Chvíľu to trvá. Ale naozaj aj on sa potom postupne dostane do tých. Že nejak sme sa zhodli na tom zatiaľ, že tá dobrá škola by mala byť nie prísna, ale mala by byť bezpečná v tom, že sme si istí, že tam funguje to, čo fungovať má. A funguje to na základe nejakých dohôd, ktoré môžeme nazvať pravidlami, dohodami, ale v tom najlepšom slova zmysle to znamená nejaký postup správania sa, nejaký postup, čo robíme. Učenia a tým pádom sa môžeme venovať učeniu. Čo je celkom fajn. My sa takto, ako sme dnes, stretávame aj na poradách. Trošku teraz prejdeme do tej našej kuchyne školskej. Čo vám tieto stretnutia prinášajú? Keď má vôbec zmysel, aby teraz to môžeš povedať aj takto verejne, či má pre teba zmysel stretávať sa s Vlaďkou, ktorá tu zastupuje materskú školu, alebo Robom? Samozrejme, lebo tým, že Life Academy je zastrešený projekt rovnakou metodikou, metodikou vysokoefektívneho učenia, tak pre nás je veľmi dôležité stretávať sa s Vlaďkou, ktorá má materskú školu, s Robom, ktorý zastrešuje napríklad aj špeciálne triedy a skoordinovať, keď niečo chystáme a je jedno, či je to akcia nejaká, alebo či je to nejaké vzdelávanie, ktoré nadväzuje jedno na druhé. A je dôležité aj s tebou sa stretávať ako so zriaďovateľkou, pretože ty si ten balík peňazí, ktoré potrebujeme na to, aby sme realizovali, čo chceme realizovať. A ty máš to konečné slovo, aby si to odklepla, že teda áno, ja s tým súhlasím. No je to tak.
Asi áno, ja za seba poviem, že ja to necítim, že ja som ten, kto má niečo klepať. Mne veľmi vyhovuje, že... Jedine rezne. Ako? Jedine rezne. Rezne, áno, v nedeľu. Mne vyhovuje to, že vás mám príčetných pedagógov. Nech doplníme. Nie, Príčetných pedagógov, super. A ja to skôr vnímam ako nejaký dialog, lebo mne by sa veľmi ťažko rozhodovalo, ak by som nevedela a nepočúvala z tej druhej strany. Je to vlastne výmena informácií. Znamená, potrebujeme vedieť, čo robí pravá ruka, ľavá ruka. A bez toho by to ani nešlo. Je to výmena informácie ako osobných, tak aj školských, pracovných. Zase aj možno ten iný pohľad, že ja v materskej škole niečo riešime a sa na to pozerám z toho môjho pohľadu a potom príde Sonička, ktorá má gymnázium, nejaké väčšie deti, iné skúsenosti, inak by to možno iný pohľad, iný názor na to a tak si vymeníme informácie, možno prídeme na to aj ako sa to dá urobiť inak. Presne tak. Sa navzájom podporíme. Ja myslím, že je fajn, keď... Som rád, že cítiš. Je fajn, keď v škole asi ľudia, ktorí tam sú, cítia takú tú istotu, že môžu vypustiť občas ventil a my ho tam teda môžeme vypustiť. Ale myslím, že fajn je aj to, že všetci sme rodičia a možno aj starí rodičia a že tie deti sa nám aj prelínajú v rámci tých našich škôl, takže my si zdieľame také dve skúsenosti. Jedna je tá odborná, prečo som vás aj dnes pozvala. A druhá skúsenosť je tá rodičovská a starorodičovská je ešte možno iná skúsenosť. A myslím si, že... Konkretizujú, ako zatiaľ sa to týka len Sonky. Aby si nebol prekvapený, keď ti zavolá tvoj syn. Ale je zaujímavé, že všetci máme deti, alebo sme mali v škole našej. Myslím, že práve preto môžeme tú školu viesť tak dobre. Tak teraz poďme si ešte trošku pohľadkať naše ega. A ja si ale myslím naozaj, že ten otvorený dialog je veľmi dôležitý a ja sa častokrát stretávam s takou obavou rodičov, že dobre, tak dám svoje dieťa do nejakej možno inej školy, možno s iným prístupom, ako štandardne je. Bude to moje dieťa schopné pokračovať na vyššom type školy, ale s iným systémom, že napríklad bude v škôlke, ktorá je akýmkoľvek spôsobom inak vedená, či už Montessori, Waldorf, vysokoefektívne učenie, bude schopné pokračovať v tradičnej základnej škole? Aké sú vaše návrhy? Tak každopádne ale záleží aj na osobnosti dieťaťa. A nedá sa to možno všeobecne potvrdiť, že áno, že každý dieťa, keď pôjde od nás niekde, tak to zvládne. Ale ak by som to mal vyhodnotiť, že či bol niekedy alebo niekde problém, s tým, či už s prestupom 8-9 na stredné školy, alebo či už som netypovieš s gymnazistami na vysoké školy, tak zatiaľ som nezachytil nejaké informácie, že by to dieťa niekde nefungovalo, alebo že by malo teraz, že od nás prišlo ako z iného sveta. To znamená, že zatiaľ ja o ničom takom neviem. Skôr opačne. Rozumiem tým obavám rodičov, lebo vie sa o nás, že sme škola iná, že máme inú metodiku, že máme iný prístup k študentom, že sa snažíme o rešpektujúcu komunikáciu a zvonku to vyzerá niekedy, lebo mám tu spätnú väzbu od rodičov, že nedávame toľko vo vzdelaní, ako dávajú iné školy. Jedna z prvých otázok, ktoré sa pýtajú rodičia, keď prichádzajú, napríklad keď prestupujú alebo keď chcú ísť na strednú školu, je, že či dodržiavame obsah stanovený štátnym vzdelávacím programom. To je fakt jedna z prvých otázok a tam je dôležité, aby ten rodič vedel, že my nie, že dodržiavame, častokrát ideme aj obsahovo nad štátny vzdelávací program a určite je dôležité to, že ideme trošku iným spôsobom, ako to je v iných školách, ale nemusia mať rodičia obavy ani, že zo škôlky nebudú prosperovať deti v základnej škole, už vôbec nie, že zo základnej školy nebudú úspešní na strednej škole, to máme odskúšané, lebo však gymnázium je 20. rok tohto roku a za tých 20 rokov stalo sa, že niektorí prestúpili, ale nie je to o tom, že nezvládne, lebo je to iný systém, iná metodika.
Je to skôr o tom, ako Robo povedal, že niekomu jednoducho škola nesadne, ale to môže byť hodaká škola. To nemusí byť o tom, že je to presne preto, lebo je to Life Academy. Doplním, že práve nová školská reforma, ktorá prichádza, veľa kopíruje to, čo my vlastne máme dávno zavedené. 10 rokov, ktoré Life Academy funguje, tak či už tie postupy, či pravidla, či už komunikačná výchova, Ranné ranné kruhy, ktoré sme už robili, začali, ale sme to posunuli ešte na vyšší level ako komunikačnú výchovu, tak vlastne všetky tieto Integrácia predmetov. Áno, všetko toto vlastne teraz objavuje v novej školskej reforme, takže asi aj tu je trošku odpoveď, že je to fajn, čo funguje. Funguje. Pre mňa možno spätná väzba, že to funguje, je to, že niektorí naši žiaci, ktorí dávno skončili, si dávajú svoje deti k nám do školy a tých prípadov je už dosť na to, aby sme vedeli, že teda áno, to funguje. Určite áno, podľa mňa tá naša skúsenosť je taká, že aj absolventi nášho gymnázia, a keď sme s nimi v kontakte, tak neviem ako vy, ale mňa vždy až taká materská pýcha chytí, keď počúvam, ako sa im darí a každý začne tým, že toto mi pomohlo. To, že sme robili veľa prezentácií, že sme písali sme veľa, museli komunikovať, vystúpiť, rozmýšľať už na gymnáziu, teda v 2 jazykoch. Väčšina z nich to pomenováva ako obrovský benefit. A ako keby z toho vychádza, ak by som to mala uzavrieť, že rešpekt a bezpečné prostredie sa nevylúčujú s úspechom dieťaťa v budúcnosti. Práve naopak, myslím, že práve nielen umelá inteligencia, ale možno práve tá nám ukazuje, že tie zručnosti, ktoré deti majú získavať v škole, zďaleka nemajú byť len tie, že sa dokážu niečo naučiť, zapamätať, ale oveľa viac začína nám umelá inteligencia ukazovať, že potrebujeme ísť po iných zručnostiach a tie sa naozaj dajú rozvíjať len v takomto prostredí a tiež mne príde zvláštne, ak sa niekde rozpráva o rešpekte, ale ten, ktorý vedie, tie deti sa nespráva rešpektujúco. Mňa to teda vytáča, keď na mňa so mnou niekto takto rozpráva, tak nevytvára to u mňa potrebu správať sa rovnako. Takže že ak aj my ako učitelia dávame dieťaťu ten priestor a ukazujeme mu, že to, čo rozprávame, tak to aj žijeme a to dieťa to používa ďalej a jemu to otvára len tú bránu na to, aby naozaj v tom živote bol úspešnejší a nie len ako vedec, učiteľ, lekár, kuchár a ktokoľvek sa rozhodne byť, ale hlavne aj ako človek. Áno. Pekne som to povedala. Pekne si to povedala. Áno. Pekne, áno. dobre. A presne, ja si myslím, že toto všetko sa ale dá, že iba v prípade, ak tam máme učiteľov. Učiteľov, ktorí chcú byť na tej našej lodi, lebo oni sú naozaj chrbticou tej školy. A našou úlohou, a hlavne vašou úlohou, je dávať im taký pocit istoty, podpory aj zmyslu. Ako sa vám pracuje s učiteľmi našimi? Na škôlke veľmi dobre. Myslím, že sme, napriek tomu, že každá učiteľka je iná, je nás tam 8 učiteľov, každá je iná, každá má nejakú tú svoju silnú stránku, nejakú oblasť, ktorá ju baví, ale navzájom sa to tak dokáže poprepájať aj v rámci triedy, aj v rámci celej škôlky, že vlastne dokážeme spolu fungovať aj v škôlke, dokonca aj mimo škôlky. A vieme sa doplňať navzájom. Myslím si, že si vieme dať aj spätné väzby navzájom. Také, niekedy sa tak ťažšie príjma kritika možno, alebo nejaká spätná väzba na nepodarené veci, ale aj to nás posúva. A tak ako učíme deti, ako si ty povedala, Tamárke, že na chybách sa učíme, tak si vlastne aj my navzájom učiteľia dávame spätnú väzbu, že nevadí, že ti to nevyšlo, veď na budúce skúsime, čo môžeme urobiť lepšie, čo môžeme urobiť inak a myslím si, že vieme takto spolu my pracovať v škôlke, že vieme si to povedať, takže veľmi dobré. To je pravda, že tie naše pani učiteľky zo škôlky sú často aj mimo
škôlky spolu. A nie jeden, kto vás vidí zvon, povie, že je úžasné, keď vidí, ako takýto kolektív môže fungovať aj ľudský, ale aj odborne. To je pravda. Robko, ty máš aké vzťahy? Ty medzi ženami. Si požehnaný. Medzi ženami. Vraví sa, že práca s ľuďmi je tá najťažšia práca, ale u nás v práci nemám ten pocit. Ja veľmi rád chodím medzi naše pani učiteľky, ale nesmiem zabudnúť aj na našich úžasných kolegov. To znamená, že my sa veľa rozprávame, venujeme veľa času aj témam pracovných, ale samozrejme, že to je niekedy aj témy osobné zo života. To znamená, že naozaj asi je veľmi dôležité, aby tá klíma hlavne medzi učiteľmi bola dobrá a potom môžu spokojne a s láskou, s takým nadhľadom toto celé posúvať aj medzi našich žiačikov potom. To znamená, akože je to naozaj pre mňa veľmi dôležité, aby boli spokojné naše pani učiteľky aj naši pani učiteľia. Určite je to dôležité, ale na to, aby boli spokojní, potrebujú jednak profesionálnu podporu. To znamená, je dôležité za mňa, veľmi dôležité nerobiť formálne vzdelávanie, ale vždy nájsť to, čo ich posúva ďalej. A o to sa snažíme všetci a vždy sa stáva aj to, že niekedy aj učitelia sami prídu s nápadom, že čo by chceli. Nikdy u nás nie je to, že by sme niekomu bránili sa ďalej vzdelávať, ale práve naopak chceme, aby sa nám ľudia vzdelávali. Veľmi vzácne je to, že sa nám podarilo napriek tomu, že máme bilingválne gymnázium, kde treba odborníkov jazykovo zdatných, že máme špeciálne triedy, kde bolo treba tiež vyvzdelať ľudí na špeciálne vzdelávanie, že máme takých kvalitných učiteľov, ktorí sú ozaj osobnosťami. A za mňa je veľmi dôležité aj to, že nikdy som necítila ja v zborovni, že by niekoho, kto prišiel nový, neprijali. Skôr naopak, že je to tak prirodzené, že každého nového človeka medzi seba príjmu a odovzdávajú mu tie skúsenosti. Úplne bezprostredne, bez toho, aby my sme museli nejak špeciálne niekoho poprosiť, že venuj sa tomu učiteľovi. Tým, že sú všetci v jednej zborovni, že zdieľajú spolu všetky nápady, tak za mňa veľmi, veľmi dobrý kolektív. Ja možno doplním, že celá Live Academy má naozaj obsadené všetky pracovné miesta, ktoré sú u nás potrebné. Či už na gymnáziu, alebo či už v špeciálnych triedách odborne, kde máme tiež vynikajúci celý podporný tím a tu hovoríme o pozícii ako je školský psychológ, školský špeciálny pedagóg, potom je to pani logopedička, to znamená, je to naozaj pre rodičov veľký benefit. Neviem, či ste si všimli, ale na začiatku som povedala, že to nemá byť o Live Academy, ale má to byť o nejakej možnosti, ako sa rozhodnúť, keď vyberám tú školu pre svoje dieťa, či vyberať školu, kde počúvam slova typu bezpečie, zázemie, istota, pohoda, alebo počúvam výkon, disciplína, pravidlá, systém jediný, kde vybrať, aby som nezlyhala ako rodič pri výbere tej školy, kde tam byť. Takže to, čo vy ale rozprávate, mne z toho vychádza, že v podstate tak žijeme, lebo to hovorím aj za seba, tak žijeme tou našou školou, že asi ani nemusíte mi teraz odpovedať na to, že ktorá z týchto dvoch možností je tá správna, lebo asi sme si to zažili a nie krátko, ale už dlhšie teda pôsobíme, že vieme, že naozaj taká dobrá škola je škola, kde aj učitelia, aj vedenie školy, aj rodičia, aj deti majú možnosť rásť, nezblázniť sa, komunikovať a byť tu jeden pre druhého, lebo tak ste to nejak pomenovávali aj vo vzťahu k učiteľom a ja naozaj som rada, že mám zase vás, lebo vy
ste tou mojou opornou chrbticou a niekedy aj tým zdravým rozumom a hlasom, ktorý potrebujem počuť, aby sme si tak navzájom neušli, lebo ono sa to niekedy môže stať a v takej dobrej škole by asi nikto nikomu nemal ujsť a keď tam budeme všetci, tak asi by to mohlo fungovať. Tak ja za seba poviem, že myslím si, že tá dobrá škola je tá, kde nejde o to, či sa deti učia z elektronických alebo papierových učebníc, a či je to tá škola, na ktorú som chodil aj ja, aj moji rodičia, starí rodičia, alebo či je to tá Čo je najbližšie? najbližšia škola, ale mala by to byť škola, kde sa cítia všetci, ktorí do nej chodia v bezpečí, aby tam mali možnosť byť vypočutí, aby mali možnosť sa pomýliť, aby mali možnosť skúsiť veci znovu. Pretože prísnosť asi sama o sebe nejakú silu v dieťati ani v nikom z nás silu nevychová. Naopak rešpekt. To, čo asi by sa malo byť v tej škole, čo by sme tam mali hľadať, pretože práve vďaka rešpektu môžeme hovoriť o deťoch, ktoré raz budú odvážne a zodpovedné. Možno to uzavriem tým, že skúste povedať takú jednu vetu, ktorú myslíte, že by ste tu chceli povedať, súvisí s tým, že aká by podľa vás mala byť taká tá škola, na ktorú by sa mohol rodič sústrediť a ktorú vy považujete za tú najlepšiu aj pre svoje vlastné dieťa. No, mám povedať, keď som mala deti, mala som dceru staršiu. Ešte stále ale máš. už nie je na škole, ale mala som. A tá mladšia je ešte stále na škole. My sme vlastne vyberali školu. Pre mňa bol dôležitý jazyk, ktorý vlastne tam je. A potom tým, že vlastne mladšia dcera, ona už od škôlky bola u nás v Liveke, tak som videla, že jej vyhovuje, lebo nie je možno každému to sedí, ako Robko povedal, že je to o osobnosti, ale jej vyhovoval ten štýl učenia, to, ako sa učili. Ona je vlastne taká povaha, že na ňu sa nesmie tlačiť, ona vtedy úplne prestane spolupracovať, takže pre ňu bola naozaj najvhodnejšia tá škola. Videla som, že je tam spokojná, že sa cíti bezpečne, že nechodí domov s tým, že už tam nikdy nechce ísť a učiteľka je taká a taká, takže my sme vôbec takéto veci nemuseli riešiť a preto som aj tú školu vyberala, ale dôležité pre mňa bolo, aby sa si cítila dobre v tej škole, aby nechodila domov s tým, že čo zlé sa jej stalo, alebo čo všetko zlé bolo v škole, ale skôr prišla s tým, že čo dobré sa tam stalo. A myslíš si, že tvoja dcera, keď skončila takýto typ školy, je dnes úspešná? No, úspešná je tým, že sa dostala na vysokú školu, ktorú si vysnívala, takže už nejaký sen sa jej splnil a uvidíme ďalej, čo bude úspešná. Podľa mňa si veľmi skromná, pretože študovať na Malte v anglickom jazyku nie je vôbec také. Nie je to ľahké, áno, a bola som pyšná. Hlavne, keď som ju videla, ako v tej angličtine komunikuje, že ten jazyk je pre ňu taký prirodzený, že môžu jej rozprávať o psychológii a kriminológii v angličtine a ona sa nestratí ani tam. Vlastne, že sa cíti ako doma aj v zahraničí, lebo ten jazyk je jej prirodzený. A možno aj ten systém vzdelávania jej vyhovuje. Lebo je oveľa samostatnejšia možno ako v iných školách, kde to majú naliňajkované a idú podľa nejakého starého systému, že takto a takto to musí byť a teraz prídu do sveta, kde to možno funguje úplne inak a ona vlastne mala takú otvorenú myseľ, že veď aj takto to ide ľahko, takže áno, určite to bola výhoda veľká. Sme na ňu pyšní rovnako s tebou a držíme jej prsty. Ďakujeme. Ja možno vo všeobecnosti, keďže sa nemáme rozprávať len o Live Academy, tak je výborné, že rodič má teraz voľbu zistiť si informácie o každej škole. Predpokladám, naozaj je to asi už tak, že každá škola má deň otvorených dverí, kde odporúčam rodičom, aby sa išli pozrieť na 3, na 4 školy, aby si vedeli porovnať. Ako sa hovorí, že raz je lepšie raz vidieť. Tak 100-krát počuť. 100-krát počuť, to znamená naozaj odporúčam každému rodičovi si absolvovať, urobiť si taký okruh tých škôl, ktoré si vyberiem. Informácia, my sme tiež ako v škole otvorení aj potom osobným stretnutiam s rodičmi, keď ešte sú nejaké doplňujúce otázky. Takže takto vo všeobecnosti. No a
keď si Vláďka si vravela o svojej dcére, tak No, pochvál sa. áno, tiež vlastne Oliver je spolužiak, že? Áno. Tiež už vlastne absolvoval bilingválne gymnázium, je teraz v Bratislave na vysokej škole a naozaj vidím na ňom, že je z neho rozumný človek, ktorý sa nestratí a jednoducho vie sa aj presadiť a naozaj aj tie prezentačné zručnosti má na veľmi vysokej úrovni a verím, že ho to naučila aj naša škola. A ja ho ešte vnímam ako angažovaného mladého človeka a klobúk dole pred nami, aj tebou. A je to naozaj mladý človek, ktorý nestojí a nečaká, že niečo dostane, ale naopak ide do toho sám a snáď sa aj mne raz takýto kúsok podarí. Ja si myslím ale, že to celkovo tí mladí ľudia, oni v sebe majú tú dravosť, len je dobré ich potom tak nejak nasmerovať, aby tú dravosť alebo tú svoju angažovanosť dávali na tie správne veci a tam má veľký vplyv škola. To, čo v škole, naozaj 5 rokov na gymnáziu. Prostredie vlastne. No, ale keďže väčšinu dňa trávia v škole, majú okolo seba tých svojich rovesníkov, ktorí sú možno rovnako nastavení ako oni, aj to je dôležité, že v tej škole sú naozaj tie deti si utvárajú vzťahy s tými kamarátmi a to, čo počúvajú od nich, tak je pre nich veľakrát dôležitejšie ako to, čo počujú doma od rodičov, lebo veď kamarát povedal, že takto. Takže je dobré, keď aj v tej škole je tá komunita taká, aká je, že potom smeruje správne. Chceš ešte niečo? Myslím, že bolo veľa pekného. Doplň. Áno, otázka bola, že čo pre mňa je dôležité, že ako si predstavujem pri výbere školy. No ja už školu vyberám len fakt, ako som vyberala svojim vnúčatám. Nevedela som si predstaviť, že kde inde ako k nám do školy. A pre mňa je dobrá škola tá, kde sú spokojní žiaci, učitelia a rodičia. A ten trojuholník musí byť vždy. A my tým, že sme takou rodinnou školou a poznáme sa, lebo poznáme si deti, poznáme sa s rodičmi, máme vždy dvere otvorené pre tých rodičov. Nikdy to nie je o tom, že ten rodič nemá právo povedať svoj názor, ale vždy si budeme stať za učiteľmi, ak sú profesionáli. A vždy dáme priestor aj žiakovi na to, aby dokázal sa obhájiť, aby dokázal povedať svoj názor, pretože tým, že ich učíme životné zručnosti, tak ich učíme presne aj tieto veci. Čiže pre mňa škola, spokojný rodič, spokojné dieťa, spokojný učiteľ. Krásne ste to zhrnuli aj... Už k tomu nemáš ani čo povedať. Teda. Presne tak. Je to presne to, čo som povedala, že síce sme sa nechceli rozprávať o Life Academy, ale my žijeme tento život. Žijeme tento každodenný školský život a asi to nerozdeľujeme, rovnako ani ja to nerozdeľujem, kedy to je práca, kedy to už je doma, tak nejak vždy asi to svedčí o tom, že nám na tom záleží. A dobrá škola je asi aj tak, kde tým ľuďom všetkým, ako si povedala, celému trojuholníku na tom záleží, kde dokáže celý tento trojuholník medzi sebou spolupracovať a hlavne o tom, keď sa všetci cítia v bezpečí. A keď sa nemusí nikto báť. Takže ja vám ďakujem, že ste tu boli. Ďakujem, že ste mi pomohli rozbehnúť tento podcast. Verím, že ma budete sledovať, počúvať, že budete spolu so mnou hľadať tie témy, ktoré budú dávať návody pre tých nedokonalých rodičov, ktorým som samozrejme aj ja. A teším sa na všetky ďalšie epizódy podcastu Manuál pre nedokonalých rodičov. No, ďakujeme veľmi. Ďakujeme za pozvanie. Dúfam, že sa prídeme, samozrejme. Ešte prídeme. Určite. Ďakujeme. Ďakujem, že ste nás počúvali. Ak sa vám epizóda páčila, môžete ju zdieľať s inými nedokonalými rodičmi. Počujeme sa na budúce v podcaste Manuál pre nedokonalých rodičov. Majte sa pekne a do počutia.